Minulý štvrtok, teda deň pred Silvestrom, bol na programe posledný minuloročný zápas prvej hokejovej ligy. Martinskí hokejisti rok 2021 uzavreli na domácom ľade víťazstvom proti Dubnici. Začiatok zápasu bol opatrný a obidve mužstvá dbali najmä na pozornú obranu, čoho dôkazom bol jediný gól, ktorý padol len krátko pred odchodom do šatní. Misky váh na svoju stranu naklonili hostia, keď domáci Glosár inkasoval z hokejky Betáka. V druhej časti už boli Martinčania o poznanie aktívnejší a ukázali viac chuti po góle. Ovocie to prinieslo v 26. minúte, keď Toma dokončil začaté Dýrera s Pacelajom a poslal zápas na začiatok. Na rozdiel jedného gólu však opäť uskočili hostia počas presilovky, keď sa nemýlil Ďuris. O necelé 3 minúty a len 9 sekúnd pred koncom druhej časti bolo znova vyrovnané, keď sa po asistencii Juščaka s Pacelajom presadil po druhý raz Toma. V záverečnom dejstve už domáci hráči nič nenechali na náhodu. V 48. minúte zužitkovali presilovku. Strelcom posledného minuloročného gólu sa stal Dýrer, ktorý po výbornej spolupráci Burzika s Pacalojom uzavrel na 3-2 v prospech Martina. Martinskí hokejisti uzavreli rok 2021 so ziskom 56 bodov a do nového roka a ďalších zápasov vykročia z výborného 3. tabuľkového miesta. Najbližší a zároveň prvý tohtoročný duel odohrajú opäť na domácom ľade. Už túto stredu o 5. podvečer, kedy si zmerajú sily s rezervou bratislavského Slovana.